Takže čus. Vítajte u ďalšieho dielu. Prečo nie som vonka tam, kde som skončil? Preto to nie som vonka. Dobre. Takže, čo budeme dneska robiť? Včera sme majnili, alebo včera, pred 19 minútami sme majnili, medzi tým sa mi vypol počítač. Ja tu už uploadujem to prvé video, ale neviem, kedy to pozeráte. Možno už to pozeráte, keď už bude celá séria vydaná. To je dosť možné. Prečo mám nastavený far? Stačí mi Protex normal. OK, no. Tak si dáme ten short. Oh my god. Zase som to stratil. Skoro. Takže, OK. What? Takže na YouTube, ak už ste videli, tak tam mám obrazok z Planetoicu. Skade mám ten look a taký enchant. A no, vy ste enchant vlastne nevideli, ale je tam enchant, multi-enchant, takže je to kreatív, aby ste vedeli. A budem točiť z Planetoicu možno. Ja si to proste pretáčam a uploadujem to naraz. To všetko, ale no, takže mohli by sme aj hrať. Už začať. No, meč, to nám potreba. Meč nám potreba. Ešte, no, stačí meč. Ale ne, spravíme si železný. Čo sme také šupky. A veď práve ešte mi to laguje a... Ja tu mám miesta na to hýbanie myšou, takže sa ospravedlňujem, ak to bude. Ne, ale aj to si vezmem. To máte pravdu, ďakujem. Máme 42 želéza. Železo. Vlastne aj tyčky. No. To je ako keby som... No vlastne je to nový set, ale asi nemusí to tak lagovať. OK, takže šťastie to vy, tak vám to tak nebude brutálne lagovať, tak to budem hrať na tyry, ale nebudete prd vidieť. Nebudete veľký prd vidieť. Takže I am sorry is I know it. Alebo čo som trepol, to teraz neviem. What the fuck? Prečo? No to nevadí. Určite toto budú vidieť len tí kamoši z Skypeu a tak. Ak to zase, no ale ja im poviem, niekto rozpovedajú. Enderman. No poď, Endik. Oh my god, lag. What the fuck, kde je? Tam je. Ne, ja umriem. Oh my god. Takže, takto to vyzerá, keď mi lagne celý Minecraft. Random čestka. Ne random čestka. Idiot Enderman. Ty cigán. Jo, Enderperla. Dobre. Seed neviem, či som mal u seba, ale... Enderperly sa budú hodiť. No, mám len jednu. A plánujem si stiahnuť svet od Baudelia, kde má tu Ender trapku. Oh my god. On vravel dačo flip-flope, ja to neviem, postaviť ten flip-flop. Ale viem kus redstoneom. Ale flip-flop, ten redstoneom neviem. Ale dačo s redstoneom viem. Oh my god. Videli ste ten lag? No jasné, že hej. No takže bugnutá torčka. A v novej verzii sa dá, myslím... Tak nič, nedá sa. Neviem, dalo sa, myslím... Položiť... Na pec sa dala torčka položiť. Ale teď okolo peci nemusí byť nič. Aj ďalší Enderman. What the fuck, zase zomriem. Oh my god, creeper! Oh my god! Cigán. Yo, wow! Oh my god! Cigán.
Endragon was lajby. Enderman! Cikon! Už ma neser, chlapče. No, tak tebe sa hrá, keď sa portuješ. No, OMG, to je retard. No, on sa portuje asi len 15 blokov. Od hráča. No, OMG, ja to serem. OMG, dobre. Kde je? OMG! Ne! Prečo? Dobre. Dobre, takže respawn. Takže sú tam ešte tie moje veci. A ten cigán endermanský je ešte stále tam. Ne! Prečo? On ma dá dole na dve rany, viete? A ja ho dám na 10. Squid, čau. No. OMG, to nejde. Prečo som sa púšťal do toho retardovaného endermana? Bez gulí. Mi zobral meč. Však ty enderman hnusný, nie, toho mám. OK, takže ty čočot hnusný. A tu nebudeš obťažovať ani moje pekné zelené endermanovské oči. OMG, Dobre. Keby by sa sem nemal portnúť. Kde je? Jo, spadni. What the fuck, idiot. Jo, ne! Ne! Fail! Oh my god. Toto je brutálne ťažké. Dobre. Enderman, kde si? Babka? Bábo? OMG. Dobre, tak ja si dám radšej teraz pace full. Nech mi aj vygeneruje tie hápka, ale aj preto, že aj sa bojím toho endermana. Ja raz keby som sa sem dal, no ja som sa mohol aj portnúť vlastne. Ne. Už mi to laguje za chvíľu, takže by som sa mohol začať pomaly s vami lúčiť. Dneska sme nič nespravili. Zabili sme jedného creepera, jedného endermana a umreli sme doskrát. Neviem. A ja som sa ešte raz spawnol, takže to je mudré. A získali sme enderperlu, takže ja by som sa chcel s vami rozlúčiť, ale ja to chcem mať presne 10 minútové, takže sa postavím sem. Berem kitku. A. Tak. Ne. Takto ne. Takto. Prísahám v mene. Prísahám. No tak to není. Dobre. Prísahám v mene kitky, že ochránim svoju vlast. Ale ja. Aha. Je tam i džungla. What the hell. Jo. Takže OK, takže by som posledných 20 sekúnd, takže ja vám poviem čus a ono by sa to malo potom vypnúť, ale takže takto, nechám to tu vyrendrovať ešte tých 10 sekúnd, takže 3, 2, 1, čus!